V utorok dopoludnia sa na pôde Mestského úradu uskutočnilo stretnutie riaditeľov bardejovských základných škôl s predsedom oblastnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Bardejove Artemom Feckom. Spoločne hľadali možnosti, ako motivovať žiakov k poznaniu minulosti. Aby sme zapojili mladých ľudí, žiakov do pamäti národa, dovolili im, alebo zainteresovali ich, aby poznávali svoju históriu, históriu svojich predkov, dedov. V prvom rade budeme pokračovať v tom, čo sme začali alebo čo sme viedli po iné roky. Počas školských výletov deti často navštevujú tieto miesta. Naposledy boli v Seredi, tam to bolo taký nejaký malý koncentračný tábor. Kedy si sme mali takýto počas školského roka také aktivity, že sa premietal film, hlavne pre deti. Myslím, že sa to volalo Chlapček v pruhovanom pyžame. Samozrejme budú aj nejaké súťaže, nejaké kvízy alebo nejaké písanie básni. Dokonca vedia aj nejaké príbehy vymyslieť z toho, čo počuli od starých rodičov. Budeme robiť návštevu niektorých pamätných miest, centrálne oslavy SNP, oslavy v Kalinove, oslavy na Krížoch, na ktoré pozývam 30. augusta. Aj rodičov, aj detí z Bardejova a celého okresu. Nemáme dosah na to, aby sme tvorili osnovy, ale si myslím, že aj tam sú ľudia, ktorí majú svoje korene, majú svoje povedomie a že to sa postupne, to prekrúcanie histórie, ale nechcem sa miešať do politiky, lebo my sme občianske združenie, tak si myslím, že si každý nájde cestu, ale hlavne ide o jeho hlavu, aby on si to usporiadal v hlave.